Geri, nestoj mi tu jak onej, jak na onom. Na nohách na tú okoto. Vy čakáš na lístok. Toď si to takto a môžeš stať vystretý. Jaj. Poď, Žiaru hraj, odbehni si. Poď, Geri ti ide. Alebo, poď nábeh, odliško, hop. Dobre, hraj, flash, poď. Kýrez, nespí. Druhá strana, Kýrez, hop, už. Ale hraj už. Drugiec, ďalej. Pretoč. Vyššie. Poď. Poď, Geri, čítaj si, Geri. Teraz. Áno. Maťo, nemôže. Kočík, ale zakryť mu, že to má predložiť. Posúvaj. Poď! Otváraj, Geri. Poď. Dobrá lopta, Liďo. Zaň, hop, a už mu ju tam daj. Áno. Poďme tam, pravda? Dobrá. Geri, Ondruško. Ale strašne družný, aký sú priateľský. Poď, Ondruško, poď. Môžeš, poď im pomôcť. Poďte tam, pomôcť, vápno. Maťo, nenaleď. Áno, daj mu ju. Dobrá lopta, vápno. Dobrá, otoď, stoj, priprav si to, Lojez, bližšie k svojmu. Tlak, Druges, zaspal si, druhý, zaspal. Vojona, výborná, poď, hop! Nemôže prejsť predtým, ne? Môžeš, už prešli 4. Klinec, zase si ticho. Dal si voľného hráča! Poď tam, hraj. Kde sme? Prečo? Ostaň vyššie. Kolmo, na dolného, na Danka. To zakrie hore. Rozprávajte, Klinec, zase sme ticho. Ja ti to mám organizovať. Ja tu nebudem stať 40. Tak ja ti preberiem, pôjdem do šatne. Čo? Že pôjdem do šatne z predrez a pre rukavička. Poď! Preberiem si ho. Poď! Fantastická. Poďte tam, Bátko! Točíš to. Druhý! Skúsi ju. Nábeh tam! Dobrá lopta, škoda. Šnúr. Poď, tlak ešte získajú. Škoda. Áno, Lojez, áno. Jaro. Poď tam! Bátko! Prečo nejdeš do súboja? Skúsi ju. Áno, Kubo! Čo sa deje? Tak ho zobral. Bátko! Ďaleko Ale stojí fakt ma to stále! nebaví. Čo? Nebaví ma to. Vidíš, má tam loptu, vieš, on sa pozeral, čak. Poďte mu, Lojez! Poďte sa, Gerie! Geri, hop! Áno, chrbát. Áno, nábeh! Výborné. Dobrá, Kde som? dobrá lopta, Výborné. poď! Hore hlava! Nedá. Švykol sa bránka. Ej!
To bol gól? Ja som nevedel. Ja som to pláne. Do pizdy. Pozor. Nádherná lopta, spätná. Je tam. To si sa zachytá. Najmujú! Poď! Poďte tam! Hápno! Áno, bravo! Poď! Kubo! Poď! Poďte tam, Lojes! Poďte tam, však komu prihrá? Otoč! Vlak! Rača, 17. Ondruško, vápno! Urobte si to! Z vápna si zavolaj k sebe! Vápno! Choď robiť clonu! K Maťovi, Ondrušovi! Maťovi, Ondrušovi, choď vápno! Počkaj! Choďte od nich meter! Meter od nich! Dobre! Máš čas, minimálne sekundu. Nemá ponuku, dobrá, výborná lopta. Nedá tak. Druhá strana. Nemáme odrazené lopty. Zober si. Aha, daj mu. Sám. Poď druhých, poďte. Ale rýchlejší. Hej, poďte sem. Tu daj 3-1. Druhá. Dobrá lopta. Poď. Poď tam. Hej, hraj tam. Áno. Poď seba. Škoda. Dobrá. Poď. Sám. Áno, vlasy máme, výborná. Od seba. Nábeh. Choď. Hore hlava, damo. Bravo. No. Ja, pekne. A toto je rozdiel medzi... Polský poď do... Tak. Prejde ponuka. Odkopnuté. Nebol, Bruna, ty sa hlásiš stále. Hore hlava. Paráda. No. Poď neho, poď! Choďte tam, druhé! Na čiaru hraj! A spätná, hod! Choďte tam! Dobrá lopta! A do! Už ide, poď, už ide, Ondro, kľudne, ťahaj, ešte máš mysle, ťahaj. Ondro, pozor na offside, Ondro. Dobre, Peťo, dobrá robota. Škoda, mohol dať skorej, nedá. Vy ste mali z klasiku teraz, Ondro. Ty si mal zatvárať. To zle zorganizované.
No áno, ale... Kto ho spravil, to neviem. No, to pod jazykom. Gavrilo Privici. Neviem. Sem poď. Poď, vyvez si. Cúvaj, Joži, cúvaj! Krokmi ostaň, krokmi ostaň, krokmi! Stratila sa tá to vidíš, že nehrávajú s nami, že je to riešenie situácie, absolútne. Dobrá, Maro! Danko, gol! Nie, Danko! Dohodník sa normálne... Aha, páči nič. Hráča! Vyzerá jak Lace, kúkam na to. Lace 2. Brankár! Offside. Hej, Ondro! Poď sám! Poď. Áno, Samo, bravo, toč! Poď si pre ňu! Poď, od neho, Ondro, odbiehaj. Áno, krokmi. Poď, Ondro, startuj, poď. Poď, Peťo, poď. Out. Plameň. Ježek sa to zvláda. Dvojec, odrazená. Hore, poď. Aha, to si ešte nič Hej! Bez faulu! Tak, a daj mu ju! Ondruško je! Poď, a šláp. Teraz ju máš dobrú, poď! Máme stáť! Na prvú! Samo, bližšie! Na toho veľkého hráča! Na peťke, čo je? Tam chod! Bližšie, Riďo! Poď k nemu! Áno, krokmi, výborná. Poďte mu čiaru. Tam. Nevadí. Potiahne, tlaky, hej. Čiara, plameň. To je ona. A šap. A Robo, 1 na 1. Hop. Dovol si. Dobrá. No. Hej! Daj si 5 klikov.